Ďakujem. Ďakujem organizátorom Kreatívneho rána, že ma pozvali, aby som porozprávala niečo o tom, čo robím, a že ma pozvali práve pri tejto téme zmena. Ja som sa to dozvedela vlastne až nedávno, že kreatívne rána mávajú vždy takúto nejakú špeciálnu tému, ktorú potom na celom svete vlastne ľudia nejak komentujú, takže možno je to aj zaujímavé si potom porovnať, že čo o tej téme hovoria iní. V podstate organizátori si tak trošku vypýtali tú tému, alebo respektíve to, o čom by som mohla pri tejto téme hovoriť. Súvisí to s mojou vlastne profesionálnou dráhou, s môjim profesionálnym životom, pretože sa im zdalo, že zmena je presne to, čo ma stále charakterizuje, čo sprevádza všetky moje aktivity. A ešte teda je tu tá veľká zmena, že od januára som riaditeľkou Slovenského centra dizajnu, s ktorým teda spolupracujem už dlhodobo, to potom neskôr sa k tomu dostaneme. Možno ale to, čo organizátori nevedeli, niektorí ma poznajú osobne, tak možno to aj tušili, tak naozaj zmena sprevádza, taká alebo častá, radikálna, intenzívna zmena sprevádza aj môj osobný život. Vlastne je to naozaj niečo, čo ma dosť charakterizuje. Keď si len snažím vlastne také predstaviť niečo, čo určite všetci poznáme, s čím sa určite všetci stretáme, tak som si tam snažila vypočítať, koľkokrát som sa sťahovala, odkedy som prišla do Bratislavy, tak bolo to 12-krát v priebehu 10 rokov, takže to možno, že je taký jeden z tých znakov. Potom asi 10-krát som zmenila mailovú adresu, teda keď myslíme takú tú primárnu, že teraz toto je moja mailová adresa, na ktorej ma hlavne kontaktujte. Tá prvá bola ešte hotmailovská, volala som sa, vlastne musím niekedy skontrolovať, či tá adresa je ešte aktívna, či som nezabudla heslo. Volala som sa Dona Apokalypta. No a teraz mám vlastne štandardnú adresu, keby ste ma niekedy chceli kontaktovať, maria.riskova@scd.sk, Slovenské centrum dizajnu SCD. Čiže tieto zmeny sú možno, ako som povedala na začiatku, možno aj normálne alebo bežné už vlastne v dnešnom svete. Okrem toho som založila zatiaľ mne neznámy počet združení, rôznych iniciatív, kultúrnych priestorov. Možno raz bude čas toto všetko zrátať. Ale tu som vám vlastne len, asi to slabo vidíte, ale tak vám sprostredkujem tým, čo sedíte vzadu, že čo tam je napísané. Je to vlastne hlavičkový papier a doktora Hožejša a reklamnej agentúry Redopa z 30. rokov. A vlastne tam vidíte adresu Bratislava, Lazarecká ulica, číslo 5B, telefón 3020. Takže to len tak na takú trošku ukážku, že keď hovoríme o zmenách, čo sa týka zmien adries, miest pôsobiska, domácich adries a tak ďalej, tak ten dnešný svet sa naozaj veľmi zdynamizoval, že kedysi ste naozaj mali to štvorciferné telefónne číslo, mali ste ho potom desiatky rokov a všetci vlastne vedeli, kde vás nájdu. Možno teraz by som Erika poprosila, že aby mi pomohol teda so slajdšou, lebo sme sa rozhodli, že nebudeme slajdšou vlastne púšťať tak mechanicky, ale že preklikáme pár projektov, ktoré som robila. Ale ešte možno trochu taký úvod už priamo k tým projektom, ktoré budete vidieť. Môže možno Erik aj začať preklikávať, je tam vlastne 100 slajdov z toho prvého projektu. Keď ma organizátori oslovili, aby som vlastne predstavila zmenu z pohľadu svojho vlastne profesného života, tak oni vlastne napísali na stránke, že mením kultúrnu mapu, alebo robím často zmeny na kultúrnej mape. Možno by som trochu opravila tú formuláciu, pretože že mapa je vlastne obraz, záznam, pomôcka, návod na poznávanie niečoho, ale skôr by som povedala, že mením kultúrnu krajinu, keď to teda nie je príliš namyslené, lebo kultúrna krajina síce je aj pojem v environmentalistike a vlastne keď si vezmeme taký kontrast prírodnej a kultúrnej krajiny, ale teda teraz berme tú kultúrnu krajinu ako nejakú krajinu tých kultúrnych iniciatív, aktivít, do ktorých sme určite všetci zapojení. A tu by som možno len tak na úvod takú
takú myšlienku, ktorú by som chcela, aby ste si odnesli, že na tom formovaní kultúrnej krajiny treba pracovať neustále. Že v tom texte o mne sa tam hovoril o tom, že ako budovať, ako vybudovať. Ono sa nedá predpokladať, že vybudujeme si tu nejaký ideálny svet s ideálnymi kultúrnymi inštitúciami, s aktivitami, v ktorých nám už bude dobre a všetci sa budeme mať radi a tak ďalej. To je jednoducho proces, na ktorom treba stále nejakým spôsobom pracovať. No a ten dôvod je, že keď si zase prirovnáme túto krajinu kultúry k prírodnej krajine, tak predsa aj v prírodnej krajine sú stále zemetrasenia, nejaké záplavy, deje sa niečo, čo nám nejakým spôsobom ovplyvňuje život, takže toto isté sa vlastne deje aj v tej kultúrnej krajine. Takže kedykoľvek sa stane niečo, čo vás nechutí, demotivuje, alebo si budete myslieť, že vám bude brániť v tej práci na budovanie našej kultúrnej krajiny, tak na to kašlite a ideme ďalej. No a tak už tá slajčo, ktorá tu ide, je tam teda aj pár textov, lebo dôvodom je, že nerobila som novú slajčov, ale rozhodla som sa, že ukážem aj kvôli tej téme zmena tri slajčov, ktoré som vlastne počas svojej práce nejakým spôsobom vytvorila, používala na rôzne účely a tak ďalej. Táto, a hlavne aj kvôli tomu, že už vidíte vlastne aj na tých fotografiách, aj možno na tom štýle, to uvidíte neskôr, keď sa teda zmenia na tie ďalšie dve slajčov, že tie aktivity, ktorým sa venujeme všetci, oni sa nejakým spôsobom podobajú. Toto, čo vidíme, je vlastne z rokov 2001 až 2003, čo je neuveriteľné, že to je už vlastne takéto dlhé obdobie. A je to galéria a klub Burizon. Vidím, že niektorí sú z vás tu Burizon poznali a niektorí tam aj chodili, ale drvivá väčšina vás možno, že nikdy nepočula o tomto klube. Ale toto je vlastne už aj také trochu objektivizované stanovisko, že nehovorím to preto, aby som sa nejak chválila, ale je to vlastne klub, bol to klub Galéria na Čajakovej ulici v Bratislave, ktorý aj podľa mňa, aj podľa rôznych iných ľudí veľmi ovplyvnil to, čo teraz robíme, ako teraz vyzerá to, kam chodíme, čo vnímame a tak ďalej. Pretože keď si vezmete to obdobie okolo roku 2000, tak v podstate na tej našej kultúrnej scéne existovala galéria Priestor, ktorá neskôr vlastne sa premenovala na Space, a z takýchto nezávislých kultúrnych aktivít, ktoré veľmi teda dávali dôraz na takú interdisciplinaritu, na prepájanie rôznych ľudí, rôznych oblastí, tak v podstate nie, že ich bolo málo, ale toto bola jedna z tých jediných a základných aktivít. Čo je na tom zaujímavé, je, že to bola vlastne malá obývačka v rodinnom dome. Na poschodí bolo grafické štúdio, kreatívne štúdio, vtedy sa to ešte tak nevolalo, grafické štúdio Stupid Design. Tie názvy sú inak tiež zaujímavé, že keby som urobila takú históriu názvov tých aktivít, kde som pôsobila, tak by to bolo celkom bizarné. A vlastne na prízemí bol ten klub Burizon, tam teda vidíte viaceré zábery na ten priestor, malá galéria, malá obývačka, kde sme sa stretávali každý piatok, ale už to malo jasnú štruktúru, malo to jasný program. Bola to vec, ktorá napriek svojej neformálnosti veľmi výrazne teda písala históriu našej kultúry. Vidíte vlastne také zloženie tých aktivít, že boli tam rôzne výstavy, prezentácie a tak ďalej. To, čo bolo nové, tak vždy sme vlastne snažili sme sa bazírovať na tom, aby sa napríklad menil formát výstavy. Ale ja, keď už o tomto rozprávam po 15 rokoch, tak je to niekedy až také banálne, že všetci sme zvyknutí, že pri výstave, pri vernisáži výstavy sú tam rôzne ďalšie aktivity. Nerobí sa to tak, že kurátor prečíta z papiera, z A4 niečo a potom všetci si dáme víno a pagáče. Ešte stále to niekde vidíme, ale už to niekedy je možno aj recesia. Ale my sme sa práve snažili vždy každú výstavu vlastne uviezť nejakým zaujímavým spôsobom a prepájať to. Mali sme tam aj kontroverzné akcie, také divadelné predstavenie, kde
kde nie len, že sa herci vyzliekli do naha, ale dialo sa tam aj niečo viacej, čo bolo potom dosť kritizované. Ale každopádne Burizón bol vlastne priestor, ktorý poprepájal množstvo ľudí, ktorí potom začali pracovať. Dokonca Marek Adamov rozpráva o tom, že vtedy v tom období študoval kulturológiu so svojimi kolegami a že Burizón bol práve jeden z tých projektov, ktorý ho veľmi inšpiroval. Až vlastne vznikol z toho ten fenomén, ktorý všetci poznáme, stanica v Žiline. Čo bolo dôležité ešte, a týka sa to naozaj aj veľmi zmeny, tak je, že opäť si tak predstavte rok 2000, neboli sociálne siete, okrem toho, že vznikala práve Kyberia, ktorú tiež niektorí poznáte. Práve v Burizone bola jedna z prvých prezentácií Kyberie, keď Kyberie mala asi iba 30 členov. To bolo presne takéto obdobie, kedy digitálna revolúcia začala u nás pôsobiť najvýraznejšie. Samozrejme, že vlastne už zo pár rokov vo svete digitálna revolúcia zúrila, ale u nás vlastne taký náraz multimédií, záujmu o nové technológie veľmi rástol a predovšetkým záujem o ich kreatívne využitie, o využitie vlastne v umení, v kultúre. No a práve opäť Burizón bol jedným z takých priekopníkov. Tu vznikol festival kultúry nových médií Multiplace, ktorý znovu už po tých rokoch možno nemá taký silný vplyv a je to možno taká jedna z okrajových aktivít, ktoré si až tak nevšimate, ale v tom počiatku to bola jedna z takých hlavných aktivít, kde sa prezentovalo spojenie umenie, technológia, kultúra, spoločnosť. No a to už tieto zábery sú vlastne z roku 2003. Burizón teda trval od roku 2001-2003 a na záver sme robili projekt New Media Nation, ktorý ten názov bol inšpirovaný takou reláciou, ktorá bola na MTV Alternative Nation. A bola to taká séria úplne super podujatí, kde sme prezentovali všetky možné spôsoby kreatívneho využitia technológií. Potom, ono, teraz je možno miesto povedať, že zmena, prečo je taká častá zmena, keď hovoríme o nezávislej kultúre alebo o takejto veľmi živej kultúre. Naozaj tieto projekty často, niektorí ste to už aj zažili, niektorí ešte zažijete, majú taký vlastne taký časový rozpon, že trvajú 2-3 roky, kedy vlastne taká tá prvotná energia nejakým spôsobom sa transformuje ďalej. Ono na to už sú aj nejaké vedecké štúdie, že toto je presne takéto obdobie, kedy už vlastne tí, ktorí to začali robiť dobrovoľnícky z toho nadšenia, tak potrebujú sa nejakým spôsobom posunúť ďalej. A vtedy je to obdobie, kedy treba ten projekt buď naozaj zastaviť, alebo posunúť na ďalší úroveň. Napríklad, keď som spomenula stanicu predtým, tak oni vlastne pokračovali a možno aj vďaka tomu, že získali tú budovu stanice, presne to bolo v tomto období, tak pokračovali a doteraz pracujú. Burizón vlastne bol vtedy skončený, pretože nejakým spôsobom tie spolupráce, ktoré sme tam mali s rôznymi ľuďmi, tak sa nejak vyčerpali. A ja som sa potom venovala ďalším aktivitám a veľmi výraznou vecou bolo 13 kubíkov. 13m3 bola vlastne tá skratka. A toto zase je taký náš katalóg, ktorý sme si zostavili z tých aktivít. Tu budete ďalej vidieť, že to, čo som začala na začiatku, nedokončila, že ten typ aktivít, alebo to, čo vidíme na tých fotkách, tak je možno veľmi podobné. Je tam nejaký priestor, kde sa dejú nejaké aktivity, výstavy, ľudia sedia, počúvajú prednášku a tak ďalej. Ale tá zmena takej, možno sa tam menia nejaké témy, že možno taká tá túžba po zmene, ktorú máme, niekedy môže byť až taká idealistická, alebo možno až nemožná. Že možno nie je veľa aktivít, ktoré v kultúre vieme robiť. Možno je. To je možno taká otázka do diskusie, alebo taká sporná možno téma.
je to o tom, že keď si po rokoch teda pozerám všetky tie fotky, tak naozaj veľa z nich vyzerá podobne. Ale vždy sa treba zamyslieť nad tým, že čo táto aktivita znamenala v tej dobe. Čo sa snažila zmeniť v tom prostredí, v ktorom sme pôsobili, čo sa snažila urobiť s ľuďmi, s myslením, aký mala vplyv a tak ďalej. Čo bolo 13 kubíkov? Primárne sa mi to znovu spája s nejakým priestorom, s nejakým prostredím. No a toto bol vlastne taký priestor na Zlatých pieskoch. Tuto vidíte, párkrát ste teda aj tu konkrétne vidíte, že to je taká robotnícka kúpeľňa, pretože na Zlatých pieskoch vlastne za budovou Teska boli kedysi štrkopiesky Bratislava. A že tu už keď si tak vezmem, že čo teraz robím v Slovenskom múzeu dizajnu, že sa často vlastne venujeme rôznym dejinám výrobných podnikov, priemyslu a tak ďalej, tak je to pre mňa také dosť vtipné spojenie, že už vlastne tu som objavovala nejaký postindustriálny areál, v ktorom sme sa snažili nejakým spôsobom zmeniť to prostredie, prebudovať to, skultivovať a tak ďalej. Takže znovu sme so skupinou ľudí, ktorí čiastočne teda vyšli aj z Burizonu, pridali sa k nám ďalší, Mária Čorojová a tak ďalej, tak sme urobili galériu v tejto bývalej robotníckej kúpeľni, kde sme urobili taký ten kontrast, že boli tam tie klasické biele obkladačky keramické. Na zem sme nasypali štrk, aby sme vlastne sa odkázali k tomu priestoru, kde sa nachádzame, že tam je to jazero Zlaté piesky, tie štrkopiesky Bratislava. A zavesili sme tam kryštálový lúster, aby sme zase urobili taký kontrast. Toto bolo super obdobie, ale bolo to dosť náročné, že minule som sa bavila v jednej rozhlasovej relácii o tom Burizone, lebo vidím, že Burizon začína byť trochu aj téma, že možno naozaj tým, že sú viacerí ľudia, ktorí si už nepamätajú túto dobu, takže to začína byť zaujímavé, tak bavili sme sa o tom, že ten Burizon, ktorý bol pri Imke, kedysi tak, že v roku 2000 bol na okraji mesta, že to bolo také, že to je strašne ďaleko z centra, tam sa predsa nedá ísť. No tak teraz sme urobili takú výzvu všetkým a v roku 2006 sme urobili tento priestor dokonca na Zlatých pieskoch. Super bolo, že ľudia sa nezlakli a naozaj tam chodili, aj keď určite ich tam chodilo menej, ako by chodilo do centra, neviem, do Dunaja a do týchto priestorov. Že možno sa už tí noví organizátori, tí, čo prišli po nás, trošku aj poučili, že asi netreba až tak provokovať a až tak experimentovať. A že treba sa trošku prispôsobiť aj vlastne návštevníkom týmto spôsobom, presunúť sa do centra. Môžeš kľudne tak aj rýchlejšie, že? No a toto bolo krásne obdobie, lebo sme tam naozaj mohli veľmi experimentovať s tým priestorom, s tými budovami, s celým tým areálom. Zmena, niečo nové, technológie a tak ďalej, tak znovu mala som to šťastie, že som bola pri zrode, ja neviem, mnohých projektov, čo sa týkajú experimentálnej hudby. To je možno, že jedno z takých tých najvzácnejších vecí, že som bola pri zrode kultúrneho priestoru A4, ktorý teraz teda je v Imke, že na susednej ulici, ako sídli Burizon. Ale vtedy v roku 2004, keď sme vlastne zakladali A4, tak to možno viete, že bol v Dome umenia v bývalom Českom centre. A vždy vlastne tam boli, tu vlastne zase taká odvolávka na vtedajšie voľby. Že tiež sme sa nebali nejakým spôsobom vlastne aj také možno kontroverzné politické témy a tak ďalej nejakým spôsobom spracovať. Ukáž možno pár ďalších slajdov, aby som... A často sme teda spolupracovali s inými organizátormi. Toto bola taká vychádzka do mesta, kedy sa vlastne hovorilo o verejnom priestore a soche vo verejnom priestore a tam ďalej, keď preklikneš, tak napríklad tento festival, tento workshop Mrak, tak to zase robili ľudia, ktorí práve vtedy vstupovali na vlastne scénu animácie
Andrej Kolenčík, Dalibor Kristek a to boli ľudia, ktorí teraz vlastne žnú po svete všetky tie ocenenia, že to bolo možno také moje veľké šťastie, že preto, že sa vždy zaujímam o to, čo sa mení, o to, čo nové prichádza na scénu, tak sa stretnem s ľuďmi, ktorí potom počase naozaj sa ukáže, že sú to veľké talenty, že nejakým spôsobom naozaj formujú tú našu kultúrnu krajinu. No a tretia slajdšou, to je momentálne pre mňa najvtipnejšie, lebo zase s tou mojou túžbou po zmene súvisí možno aj taká, ja neviem, čo to je možno antinostalgia, že ja naozaj nemám za ničím nostalgiu, pretože viem, že vždy príde niečo nové a buď to bude lepšie, horšie, to je jedno, bude to iné. No a všetky tie veci, ktoré sme vlastne robili predtým, naozaj podľa mňa mali miesto v tom čase a v tom priestore, kedy sa diali. Čiže keď vidím tie predchádzajúce obrázky, tak trochu mi je to aj také smiešne. Ale smiešne sú mi potom aj tieto obrázky, ktoré uvidíme za chvíľku. Lebo je to prezentácia, ktorá vznikla iba pred 2 rokmi. A už vlastne to obdobie 2 rokov, z toho roku 2014 po teraz, tak sa mi zdá, že to bola celá večnosť a že to, čo tam aj uvidíte, tak všetci sme vyzerali nejak ináč. Tí mnohí kolegovia teda už sú tu, ktorí sa nejakým spôsobom podielali na týchto veciach. Už môžeš preklikávať, tak pre nich to je samozrejme najvtipnejšie, ale že vidíme tú zmenu, že vo veľmi krátkom období vlastne sa zmení strašne veľa. No a tu vidíte vlastne priestory, v ktorých už sme teraz a v ktorých pôsobíme vlastne na ďalších poschodiach. Slovenské múzeum dizajnu, veľký projekt, o ktorom sa hovorí opäť mnohí, toto je projekt, ktorý mnohí asi najviac poznáte, tie predchádzajúce dva ste možno len niečo o nich počuli, ale je to, podľa mňa to je naozaj niečo, že tu naozaj cítime, že nejakým spôsobom píšeme históriu, pretože vznik tohto múzea, ktoré by nejakým spôsobom spracúvalo odborne, robilo výskum, zbieralo hlavne predmety, ktoré sa týkajú dizajnu, užitkového umenia, teda takých vecí, ktoré jednak vidíme okolo seba, ale niekedy si neuvedomujeme ich estetickú, funkčnú a tak ďalej vôbec kultúrnu hodnotu, tak tento projekt tu chýbal počas celého 20. storočia. To, čo vidíte, je vlastne to obdobie prebudovávania našich priestorov, depozitárnych priestorov, pracovných priestorov tu v Urbanových kasárniach, kde sa teraz nachádzate. Čiže múzeum dizajnu tu nejakým spôsobom chýbalo. Bolo viacero pokusov, to v históriu vás nebudem zaťažovať, ale ak máte záujem, tak už vyšlo pár článkov na túto tému. Podarilo sa to až teraz, vlastne na základe iniciatívy Slovenského centra dizajnu a Ľubomíra Longavira, ktorého ste videli na začiatku, to meno si zapamätajte. Je to naozaj znovu ďalší človek, ktorý veľa vecí založil, napríklad aj bol pri založení katedry grafického dizajnu na Vysokej škole výtvarných umení. Keď vidím teda tieto zábery, tak vidím, ako veľmi sme pokročili, ako veľa sme zmenili. To, kde ste teraz, tak všetko to, čo sme vlastne prebudovali, je zatiaľ také dočasné. Je to priestor, ktorý nejakým spôsobom už obývame, okupujeme, zariadujeme ho, ale stále dúfame vo viac, že sa nám podarí získať nejakým spôsobom urbanové kasárne tak, aby sme tu mohli mať priestor pre kreatívnych ľudí, aby tu mohli byť zbierky dizajnu, aby mohlo nastať takéto prepájanie medzi súčasným a tou minulosťou. Pretože s kolegami pri výskume vlastne histórie dizajnu zisťujeme, že tie ideály ľudí, to, po čom ľudia túžili, akým spôsobom sa stávali ku kreatívnej tvorbe, akým spôsobom rozmýšľali nad vecami, tak sa naozaj veľmi nelíši. Možno je to aj naozaj tým, že 20. storočie je to, čo nám je blízke, z čoho sme vyšli, takže je to niečo prirodzené. Tu vlastne už vidíte, že už na začiatku sme sa znovu hlásili k tým veciam, ktoré sú progresívne, že od začiatku vlastne plánujeme okrem zbierok, ktoré sú úplne už typické pre múzea dizajnu, urobiť napríklad aj zbierku multimédií. To stále je taký náš sen, ktorý sa nám, dúfam,
už podarí aj naplniť. Môžeme ďalej. Takže Slovenské múzeum dizajnu a Slovenské centrum dizajnu chce byť naozaj priestorom, ktorý je otvorený pre mnohých a myslím, že je aj na mieste vás vyzvať k spolupráci tí, ktorí vlastne máte záujem na rozvoji nášho dizajnu, na rozvoji histórii, skúmania, histórie, teórie a tak ďalej, tak určite vás prizývam k tomu, aby ste sa k nám pripojili. Ministrova stopa, tak to je taký už náš trochu aj interný humor, že dokonca aj minister kultúry sa zaujíma o naše aktivity a podporuje nás, takže že v tomto je to možno takto vyzeral depozitár nábytku na začiatku. Už teraz sme sa zase posunuli ďalej. Takže táto zmena tej kultúrnej krajiny je ten nekonečný proces, o ktorom som vám hovorila. Tá miera zmeny závisí naozaj od toho, že v akých jednotlivých odboroch sa pohybujeme, o čo sa zaujímame, ale treba na ne pracovať stále, aj napriek tým zemetraseniam, ktoré prídu. No a na záver som si pre vás pripravila takých pár múdrych odrážok, lebo organizátori vlastne avizovali to, že sa dozvieme, ako sa robí zmena. A stále si myslím, že je to naozaj veľká téma, o ktorej určite na celom svete povedia oveľa múdrejšie veci. Ale snažila som sa nad tým zamyslieť. Jedno mi vyšlo, že buď sa robí postupne, alebo náhle. Ale to je úplne jedno, akým spôsobom sa robí. Dôležité je, aby sa to urobilo. Ale možno, keď sa robí postupne, tak je to skôr taká premena. Že to nie je až taká zmena. Že zmena je skôr takéto náhlejšie. A ťažko alebo ľahko sa robí. A to je tiež úplne jedno, to vždy závisí na tom výsledku, čo nakoniec príde po tej zmene. Ale čo je dôležité, tak toto už sú možno také moje presvedčenia, možno vy si myslíte niečo iné, že zmena by sa mala robiť konkrétne, že mali by sme vždy vedieť, že z čoho vychádzame a na čo chceme ten daný stav zmeniť. Aj keď často sa niektoré zmeny udejú tak náhodne, že sme z toho prekvapení. Potom si myslím, že bezvýhradne treba veriť, že keď už sa pustíme do zmeny, tak treba bezvýhradne veriť tomu, čo ideme urobiť. Pretože keď zaváhame, tak už vtedy je zle. Ale tiež sa môže stať, že nám pritom niekto pomôže a že všetko ide v podstate dobre. No ale čo je na záver také pre mňa najdôležitejšie a vyznie to strašne pateticky, tak zmenu treba robiť úprimne, že to je to kľúčové slovo. Že nesmieme robiť zmenu, pretože je to modné, alebo že musíme, sme k tomu prinútení, alebo zmenu len tak, z nejakej ľubovole, ale naozaj musíme robiť zmenu vtedy, keď úprimne veríme tomu, že teraz to ideme urobiť, zmeniť, máme na to tieto dôvody a veríme si. Takže musíme chcieť niečo zmeniť, aby to bolo to ono. No a na záver teda ešte poviem, že na otázku, kto robí zmenu, tak naozaj zmeny sa niekedy dejú aj samovolne, alebo ich môžeme robiť my. Tak ja často tie zmeny robím, ale počasie sa zmeny začnú diať bez toho, respektíve nie bez toho, ale na základe toho, čo ste urobili, pretože zmena je ako biliard. Vlastne, keď rozohráte nejakú hru, tak potom už sa dejú aj niektoré náhodné procesy, ale vy ešte stále môžete vstúpiť a aktívne urobiť nejakú zmenu. Ďakujem. Že čo sa bude meniť? Tak poviem tie konkrétne, lebo také tie veľké abstraktné zmeny, tak o tom sa tak, akože to sa dá hovoriť tými veľkými slovami. A keď som bola na konkurze na to riaditeľské miesto, tak som to tam samozrejme prezentovala, ako SCD má byť vlastne taký ten kľúčový hráč a tak ďalej. Ale konkrétne teraz chystáme takú zaujímavú vec, že väčšinu našich aktivít, ktoré Centrum dizajnu robí,
pre verejnosť by sme chceli vlastne presunúť sem do kasární, aby sme využili aj tento priestor, ktorý tu je a naozaj už naznačili to využitie tohto priestoru tým smerom k takému malému múzeum z kvartír, ako je vo Viedni, že stále to spojenie tej obchodnej ulice a tohto priestoru a Maria Hilferstrasse vo Viedni a múzeum z kvartír je taká vtipná analogia. Čiže veríme tomu, že z tohto priestoru sa dá urobiť naozaj živé, aktívne kultúrne centrum zamerané, pretože sa venujeme dizajnu, chceme ho zamerať na dizajn a súvisiace disciplíny. Čiže to je znovu taká široká téma. Čiže to, čo chystáme tento rok, tak ak sa nám to podarí, tak by sme aj knižnicu SCD presťahovali sem, aj teda všetky také aktivity, ktoré sú pre verejnosť. To len možno zopakujem, že už dole na rohu máme galériu Satelit, kde sú vlastne projekty súčasného dizajnu, občas teda aj vystavujeme zo zbierok. Máme túto galériu zatiaľ, kde budúci rok, znovu, ak sa nám podarí, lebo naozaj niekedy sú tie okolnosti rôzne, tak chceme urobiť takú dlhodobú študijnú expozíciu zo zbierok, aby vlastne ľudia už mohli študovať históriu dizajnu tak dlhodobo a cieľene a tak ďalej. Takže toto je také hlavné, čo ideme urobiť, že verejné aktivity preniesť sem a začať intenzívne vlastne robiť možno aj také malé aktivity, možno aj inšpirované týmto, čo ste videli, že viacej možno robiť také prezentácie, také pravidelné stretnutia, diskusie, jednoducho poznať možno viacej tú scénu, poznať viacej aktérov, ktorí pracujú v súčasnosti. To sa dá urobiť veľmi jednoducho, naozaj takýmito stretnutiami a tým, že sa rozprávame. Nech sa páči. Naša, hovorili ste o zmene myslenia. Ako na vás zapôsobilo tá zmena z toho tretieho sektora do toho prísne zviazaného administratívneho systému rezortu kultúry? Áno, to je dobrá otázka, lebo o to sa ľudia veľmi zaujímajú, lebo ja vlastne odkedy som skončila štúdium dejín umenia a kultúry, tak som pár mesiacov pôsobila vlastne v rámci Trnavskej galérie pri Trienale Plagatu. Odtedy som bola stále na voľnej nohe, mala som vlastne tie svoje združenia, alebo mala som živnosť a tým pádom som bola naozaj neviazaná týmito štruktúrami. To rozhodnutie vlastne zapojiť sa do práce v inštitúcii, ktorá spadá pod ministerstvo kultúry, tak padlo kvôli múzeu. Že to bolo také postupné rozhodnutie, že som vlastne chcela sa venovať rozvoju múzea a dizajnu, tak som si povedala, že teraz je možno ten čas, že netváriť sa, že chcem byť silou, mocou nezávislý človek, ktorého nič nemôže ovplyvniť a tak ďalej. Tak som išla do toho, že som vlastne už 2 roky mám teda trvalý pracovný úväzok. Zmena myslenia s týmto, ktorá súvisí, nebola až taká veľká, pretože možno je to taká chybná predstava, že tí ľudia, ktorí fungujú v nezávislej kultúre alebo vlastne ja neviem, v treťom sektore, v tej oblasti združení, nadácie a tak ďalej, takže nemajú takú štrukturovanú prácu. Možno nemajú taký že pevný pracovný čas a nie sú až tak viazaní byrokraciou, ale tá štruktúra tam musí byť. Ja v podstate pracujem rovnako veľa, ako som pracovala predtým, čiže v tomto sa pre mňa až tak veľa nemení. Keď som predtým viedla nejaké združenie, tak to bola veľmi podobná práca, ako keď vediem vlastne Slovenské centrum dizajnu. Lebo vždy vlastne je aj podobný počet ľudí okolo týchto projektov. Že v tom myslení možno to nebola až taká zmena. Len možno to je tým, že vlastne som zvyknutá, že veľa pracujem, že v podstate pracovná doba pre mňa neexistuje taká, že od 9. do 5., ale začínam ráno o 5. a končím večer o 9. Ty si hovorila, že spomínala, že meníš kultúrnu krajinu. Myslíš si, že sme kultúrna krajina a už to robíš pomerne dlho? Uh-huh. A ako hodnotíš tú zmenu alebo ten proces zmeny? To je jasné, že sme kultúrna krajina. Akože ja keď teda som cestovala, cestujem, teraz už trošku menej mám čas, ale a porovnávam veci, tak my sme zvyknutí
keď teda nás viem dať do nejakej skupiny. My sme zvyknutí sa porovnávať s tým, čo je úplne najtop a čo bolo vytvorené. Ja neviem, že chceme hneď mať tú MOMU a chceme hneď mať Tate Gallery a chceme mať takú inštitúciu, ktorá vystavuje tých top 100 umelcov. Lenže to možno, že nie je úplne dobrá cesta, že neporovnávajme sa, samozrejme, že snažíme sa robiť tie veci dobre. Ono často, keď si vezmete prácu takýchto inštitúcií, ktoré sú už zavedené, kultúrne inštitúcie, ktoré fungujú 150 rokov, tak často zase majú problém, že potrebujú zmeniť svoj prístup k divákovi a veľmi často sa aj inšpirujú práve takými menšími projektami, takými komunitnými projektami a tak ďalej. A na to sme my veľmi dobrí. Čiže to, že máme umožnené pracovať komunitne, to, že máme umožnené sa stretávať, že naozaj, že zakiaľ funguje občianska spoločnosť, tak sa o nás nebojím, pretože naozaj to nie je len o vybudovaní veľkých inštitúcií, štátnych, verejných a tak ďalej, ktoré nejak fungujú a zabezpečujú ten základ, ale možno, že sme krajina takých tých menších iniciatív, aktivít, ľudí, ktoré trvajú 2 roky, potom zase sa pretransformujú do niečoho iného. Pre mňa tá kultúrna krajina u nás je veľmi, veľmi výrazná, veľmi, veľmi členitá a zaujímavá. A vôbec si nemyslím, že by sme sa mali hanbiť pred hocičím zo zahraničia. Tak to bola taká pozitívny záver. Ďakujem Marii Riškovej a vám, že ste prišli. Ďakujem.